Poprosím vás o krátku prezentáciu vašej organizácie. Dobrý deň, moje meno je Kristina Krátka, pracujem na personálnom oddelení spoločnosti ZKV Slovakia. V podstate, čo sa týka našej spoločnosti, tak sa zaoberáme vývojom a výrobou svetiel do automobilov, motocyklov a kamionov. Aktuálne sme na trhu viac ako 85 rokov. Spoločnosť ZKV v podstate je pôvodom rakúskou spoločnosťou. Pôsobíme v rámci medzinárodnej skupiny ZKV Group. Aktuálne od 2018 roku sme súčasťou LG. U nás na Slovensku máme viac ako 3000 zamestnancov, zaoberáme sa teda komplexne celým vývojom a aj výrobou svetiel. Máte nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo študentami? Čo sa týka teda absolventov Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, tak máme, myslím si, že veľmi dobré skúsenosti, či už teda z technickej fakulty alebo teda aj z iných fakult, ako je fakulta ekonomie a manažmentu. Takže spolupracujeme s vašou univerzitou, či už teda pri nejakých bakalárskych diplomových prácach alebo rovnako tak v podstate v rámci nejakých trainee programov, part-time programov, ale samozrejme dôležitú súčasť tvoria práve absolventi pre naše pracovné pozície, ktoré máme, či už v oblasti teda techniky, vývoja, procesného inžinieringu, kvality, logistiky, alebo teda samozrejme aj účtárne alebo kontrolingu. Nejaké cenné rady, ktoré by ste im chceli povedať? No dôležité je samozrejme, aby prichádzali, aby sa zaujímali už počas štúdia o tú technickú stránku, o technické predmety, aby sa zdokonalovali, aby sa snažili, aby sa rozvíjali určite aj v anglickom jazyku, nakoľko ako medzinárodná spoločnosť potrebujeme angličtinu, je to nevyhnutnosť. Ďakujem veľmi pekne ja. Tak v spoločnosti ZKV sme našli aj našho absolventa na pozícii senior manažer na vývoji a spýtali sme sa ho na pár cenných rád, ktoré by odporúčil našim absolventom a študentom našej fakulty. Dobrý deň, tak ja určite by som absolventom poradil, aby sa zamerali na firmy, ktoré majú vývoj na Slovensku, sú ochotné investovať do vývoja, vedia im vytvoriť prostredie na ďalšie vzdelávanie a sebarealizáciu. Určite by som sa, keby sa mám vrátiť do svojich študentských časov, viac zameral na cudzie jazyky, pretože to je jedna z oblastí, ktorú som ako študent podcenil a musel som si to v rámci svojho voľného času po univerzite dohnať. Dneska ten trend je celosvetový a hlavne vývoj sa hýbe nielen v rámci Slovenska, ale aj v rámci Európy, aj celého sveta, čiže jazyky, cieľavedomosť a mať jasnú predstavu, kde sa chcú realizovať v oblasti vývoja.